Progresívne Slovensko dnes predstavilo nového experta na zdravotníctvo a je ním Oskar Dvořák. Vítajte v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Pán Dvořák, začníme aktuálnymi vecami a to je chrypková epidémia. Zdá sa, že tie ambulancie pediatrov sú preplnené, rodičia sa stiažujú, chodia s deťmi na pohotovosti, tam čakajú celé hodiny, pretože aj tie sú preplnené. Čím to podľa vás je, že máme takýto problém? No, uh... Verejnosť to podľa mňa začína sledovať až teraz, pretože tá katastrofálna situácia, ktorá už je tu dlhé roky, naozaj teraz vybuchuje. A ľudia, ktorí, uh, by som povedal, od hlavných odborníkov, odborných spoločností, ale analytikov, už na to upozorňujú dlhé roky. Uh, že máme naozaj veľký problém s nedostatkom uh, lekárov, hlavne tých všeobecných, teda aj, aj dospeláckých, ale aj detských. Teda nie je to podľa mňa, že problém len pediatrov, ale aj všeobecných, všeobecných lekárov, to je najviac vypuklé. A a tie opatrenia zároveň trvajú dlho, keď začne niečo ministerstvo alebo niekto začne robiť, pretože vychovať lekára naozaj, kým prejde atestačnou prípravou, samotným štúdiom, e, založí si vlastnú ambulanciu, to trvá dlho. E, preto aj keď sme na ministerstve robili tú ambulantnú reformu, tak e, sme, sme, sa pozerali na to, ako, ak, aký vôbec počet lekárov my vieme vyprodukovať, a, aké sú tie horizonty, kedy by oni vedeli prichádzať do, do systému. A zistili sme, že že naozaj ako keby, že máme pred sebou kritické doby, že máme lekárov málo, máme ich prestarnutých, teda je riziko naozaj, že aj kvôli pandémii, kvôli prepracovanosti môžu odísť. A zatiaľ teda ako keby, že je samozrejme nutné robiť nejaké krízové opatrenia, že môžeme z iných špecializácií púšťať napríklad lekárov viac cestier, lepšie platby, aby to vás mali lepšie ohodnotené. Dobre, ale deje sa toto teraz pri tejto chrypkovej epidémii, že zrazu máme tých lekárov málo, toho dopitu je veľa, lebo je veľa detí chorých aj dospelých ľudí. Dejú sa nejaké krízové opatrenia, alebo jednoducho ministerstvo čaká na to, že tá chrypková epidémia prejde? Teraz ja len pre divákov poviem, že vy teda na ministerstve už že nepracujete, ale pracovali ste no. ešte vlastne za tejto vlády, čiže ano. môžem sa vás pýtať aj na riešenie. Áno. No čo urobilo a to je z tých dlhodobých, je, že využil ten plán obnovy na to, aby začalo pumpovať do systému peniaze na na vznik nových ambulancií, ale to je nedostatočné. To, ne, to nevyrieši túto krízu, ktorá teraz prišla. Ja by som povedal, že to nám tu necháva ako keby, že Igor Matovič, takú nášlapnú mínu, že pri tej tvorbe rozpočtu my sme videli, že napríklad dofinancovali nemocnice, ale ambulanciám nedali viac peniazy. V minulosti vždy bolo napríklad zvykom to, že keď sa, dorovna, keď sa platil, dávalo na vyššie platy nemocničných lekárov, či už kvôli automatu alebo kvôli nejakým skokovitým zvýšeniam, automaticky sa dali peniaze aj pre ambulancie. Toto sa nestalo. Takže to znamená, že, že tá, tie nožnice medzi tými nemocnicami, nemocničnými lekármi a tými ambulantnými sa, sa, veľmi otvárajú. A čo si ja myslím, že by bolo teraz správne, je naozaj, že to najmenej a ja ten prvý krok, že, že, príďme a naozaj dofinancujme tie ambulancie. A keď, keď ich dofinancujeme, lebo v tejto chvíli sa to odvíja do veľkej miery od peňazí. E, že aby tí lekári v tých ambulanciách necítili veľkú nespravodlivosť už pri, tej veľke, pri tom veľkom obnose práce, ktorý majú. A zároveň je, podľa mňa aj s tými združeniami a sa rozprávať o tom, že či vieme, dajme tomu, ja, ne, zaplatiť nejaký ďalší personál. Nemusí to byť nejaký medicínsky personál, môže to, uh, to byť aj nemedicínsky personál, ktorý bude robiť nejakú základnú triáž alebo bude robiť nejaké objednávanie tých pacientov, nejaké triedenie alebo nejaké základné poradenstvo. Ja si myslím, že toto sú veľmi rýchle riešenia, ktoré by, ktoré, o ktorých by ministerstvo malo veľmi rýchlo začať byže, s, nimi, s, tými, s tými ambulantnými združeniami vyjednávať, ale zároveň ja, ja poviem, že... Posledné dva roky, aj tento rok, aj minuloročne, zostavoval rozpočty Igor Matovič, takže bol veľmi silným hráčom ako minister financí v tom zdravotníctve. Ak aj ministerstvo zdravotníctva sa rozhodne, že začne vyjednávať nejaké opatrenia s tými samotnými ambulanciami, ak nepríde na to krytie ministerstva financí, tak to bude robiť zbytočne, pretože tie, tie poistovne nebudú mať peniaze na to, aby to preplatili. No, tomu rozumiem, ale tak Igor Matovič vlastne uvoľnil nejaké peniaze, napríklad na tie požiadavky lekárov, asi sa nedá uvoľňovať. Nemocničných, nemocničných. To nekonečná na, na všetko v zdravotníctve, asi ten rozpočet má nejaké limity. A vy mi tu vlastne hovoríte, že za situáciu v slovenskom zdravotníctve môže Igor Matovič. Rozpočet za to môže jednoznačne za tú situáciu v ambulanciách, pretože čo sa stalo s tým rozpočtom je to, že priplatili sa, priplatili sa peniaze iba nemocniciam. Tí ambulantní lekári nedostali peniaze navyše. A to, a to ja práve hovorím, že v minulosti, keď sa dávali peniaze aj na nemocničných lekárov, tak, tak aj rovno aj ambulantným. A čo nám to v dlhodobejšom horizonte môže spôsobiť, ešte nám to môže zhoršiť tú situáciu, pretože teraz lekári v nemocniciach sú oveľa lepšie platení. Majú, nejakú, majú nejaké ako kebyže, istoty zamestnaneckých pomerov, by som povedal, že že nemajú vlastne podnikanie, ako sú so napríklad tie ambulancie. A teraz ako keby, že keď tí ambulantní lekári vidia, že tak dobre, nám sa nezvyšujú platby do ambulancie a my už, dajme tomu, ledva prežívame kvôli infračnej, energetickej kríže a kvôli, kvôli teda veľkému náporu práce, my naozaj riskujeme to, že už veľa tých lekárov, ktorí sú prestarnutí, si povedia, že tak toto už je tá posledná kvapka. Prežili sme pandémiu, ale ako keby, že to, že nás niekto chce že vynechávať z rozpočtu a z navýšovania zdrojov v rozpočte, tak možno si môžu viacerí tí lekári povedať už v dôchodkovom veku a bude mi lepšie ale ak hovoríte, že problém, je Igor Matovič a on už vlastne a ani a, nie a, a, celková tvorba rozpočtu. Že... Tak a potom ten problém už odišiel, nie? To je, to je tá nášlapná mina, ktorá nám tu zostala. Zostal nám tu ten rozpočet, ktorý je tak schválený v takom... v, takom, uh, v takej forme, v akej je schválenej. Takže ja aj dokonca predpokladám, že ak vláda bude chcieť zastabilizovať túto situáciu, tak nejakým úpravám bude musieť samozrejme prísť a tie ambulancie budú musieť dostať viac peniazy. Ale je to, taká, je to také, taká debata aj trošku o tom, že čo bolo skôr, či sliepka alebo vajce, že či teda teraz ministerstvo má ísť urychlene vyjednávať s ambulantnými lekármi. Ja si myslím, že áno, ale zároveň, ako keby, aby to nebola zbytočná práca, že keď, keď ministerstvo financií povie, že tak neuvolníme ďalšie peniaze, tak, tak to tak nebude, nech to tí lekári nejak zvládnu. Ja si myslím, že to by bola veľmi zlá alternativa, že naozaj... E je to, je to rýchle riešenie, treba, treba ho naozaj podľa mňa že rýchlo urobiť, dohodnúť sa s tými zväzmi v dlhodobom horizonte treba pokračovať samozrejme v tých opatreniach, aby sme tu za 5, 6, 7, 8 rokov nemali takéto opakovacie opatrenia. Presne, že zjednodušovať rezidentské štúdia, pozerať sa na to, že či by sme nemali lepšie motivovať lekárov, keď vychádzajú zo školy, aby sa na pediatriu a všeobecné lekárstvo, nové koncepcie tu máme na stole, musíme v nich ďalej pokračovať, ano, nové platby. To, to je debata na asi dlhšie, aj teda to je na debata, je debata, dlho prebieha, ale vy ano. v zásade hovoríte, že treba viac peňazí pre ambulancie, ale to je pomerne ľahké povedať, to hovorí školstvo, že treba viac peňazí, to hovorí snáď akýkoľvek iný sektor. Komu by ste ich vzali, aby, ja, sa, aby ste mohli presmerovať tie peniaze na ambulant? Ja, ja, ja to vidím, že keď sa pozrieme na porovnanie napríklad že so samotným Českom. My sme krajina, ktorá do zdravotníctva nedáva až tak veľa peňazí. My dávame o 2% HDP menej. To znamená, že keby sme sa chceli len dorovnať na tú úroveň Česka, tak tak my sme potrebovali 2 miliardy navýšiť rozpočet samotnom na v zdravotníctve. A keď sa pozrieme, ja si myslím, že my sme boli že extrémne štedrí v tom, čo sa vlastne nemocničným lekárom slúbilo. Lebo my sme dorovnali platy na českých lekárov, ktorí majú o 2 miliard, alebo o 2 HDP vyššie rozpočty. Ja hovorím, že, že možno sme mali premyslieť a pozerať sa ako keby že aj vopred na tie problémy, že mali sme už, mali, teda tí, ktorí boli zodpovední za ten rozpočet, už mali predikovať to, že automaticky, ako sa to robilo minulé roky, tak keď mám nejaký obnos peňazí, tak ho dáme aj do ambulancie, nebudeme mu dávať len do nemocničnej starostlivosti. V tom si urobila tá vláda tú teraz šlamastiku, že keď už niečo zafixovala a slúbila tie peniaze a ich alokovala pre tých nemocničných lekárov, už jej žiaľ zostáva, iba asi nemôže zobrať, už bude musieť nájsť nejaké rozpočtové prostriedky. A ja keď sa po pozriem do minulosti na rôzne rodinné balíčky alebo na, na veľké testovania plošné atomovky a podobné veci, tak ja si nemyslím, že, že, že problém bol ako keby, že ten obnos peniazy, lebo vždy sa ukázalo, že tie peniaze sa dali nájsť aj na energetickú pomoc. No, Skôr je to podľa tie, mňa, tie, že tí lekári majú podľa mňa... Tieto peniaze sú už minulosť, ja ja týle... sa vás pýtam, že kde by ste našli tie uh, do budúcna, o ktorých hovoríte, že by mali s tým ambulancia. Ja si myslím, že uh, v budúcnosti bude naozaj nutné navyšovať tie zdroje do toho zdravotníctva už len vyrovnávania sa k okolitým krajinám. Ja si myslím, že to bude otázka navýšenia. E, dokonca to nie je také výnimočné, deje sa to veľmi často v priebehu roka. Aj v minulé roky sme to mohli vidieť pri dofinancovaní poisťovne a podobné veci. No dobre, ale tie peniaze tiež sa nezjavia len tak, mu treba ich niekto sa, ale, zdravi, ale zdravie Čiže je podľa mňa... To znamená, mňa... vyšli by ste dane napríklad, alebo by ste to zobrali nejakému inému sektoru? Uh, ja, ja si myslím, že zdravie je taká priorita, že, že na nej sa naozaj neoplatí šetriť v, tom, v tomto prípade. A hlavne, keď máme pred sebou ako kebyže valiacu sa katastrofu toho, že keď nám tu ambulantní lekári hovoria, že, že, že oni budú zatvárať ambulancie, nezvládajú ten nápor, môžu sa to zlomiť tak je úlohou toho ministerstva financí, nie zdravotníckych analytikov povedať, že, že ja neviem, budú sa zvyšovať dania alebo zoberte to odtiaľ. Keď prišli požiadavky na energetické inflačné pomoci, na rodinné baličky, na plošné testovania, tak ministerstvo financí si tú prácu vedelo urobiť. A ja teda hovorím, že tak, ako si ju urobili pri nemocničných lekároch, tak si ju musia urobiť aj pri ambulantných lekároch. Lebo najhoršie, čo môže dopadnúť, je to, že budeme hrať mŕtveho chrobáka, teda vláda bude hrať mŕtveho chrobáka. A za pol roka, keď už tie ambulancie sa pozatvárajú, tak potom sa, potom rozmyslia, že ideme navyšovať tie peniaze, lebo keď už budú tie ambulancie zavreté a tí lekári odídu, tak potom už sa ich ťažko bude vrácať do tých ambulancií. Táto vláda rozbehla aj reformu nemocníc. Tam vlastne vy ste tiež boli na tom odbore ministerstva, ktorý to mal na starosti. Vy ste teda, ak mám správne informácie, mali na starosti skôr tej ambulancie. Pri tých aj, nemocnice... nemocnice vtedy ešte. Aj nemocnice Celú ešte Sekciu, robí. ktorá mal? Výborne. Čiže sa vás môžeme opýtať presne to, čo chcem. Že kedy vlastne ľudia pocítia tú reformu nemocníc? Kedy sa niečo zlepší? A čo sa vlastne zlepší reformou nemocníc? Ja teda, ja teda uh, dám taký disclaimer, že viem viac rozprávať presne o tejto filozofii, takže na tieto otázky budem v porozprávať, ale už uh, keďže nie som v tom procese, tak nevidím ako keby, že tú aktuálnu analytiku, ktorá sa teraz deje. No a ten, základ, ten základný problém bol podľa mňa taký, že, že uh, my sme naozaj mali množstvo nemocníc, ktoré, ktoré neplnili si ako keby že svoju plnohodnotnú funkciu alebo nedosahovali nejakú kvalitu. To, sme, to vidíme či už na neodvratiteľných umrtiach, alebo na kvalite tých akobyže, hospitalizácií. A čo sa nám postupne dialo v tom systéme, bolo to, že mali sme legislatívu, ktorá nám síce povedala, že na týchto bodoch na Slovensku máme mať nemocnicu, ale ona už nedefinovala, čo v tej nemocnici má byť. To znamená, že vy ste mohli kľudne prísť do nemocnice a poistovňa tam nemusela zazmoviť ginekológiu. To sa aj stávalo, že niekde dajme tomu v Šiavnici alebo v Partizánskom, že postupne zanikali ich pôrodnice. Teraz my sme stáli naozaj pred dilemou, že... Keď necháme to teda na tú voľnú ruku trhu, ako sa, ako sa hovorí, a budeme pozerať, ako sa s tým vysporiadajú poisťovne. A videli sme teda, že, že je tu riziko naozaj, že niektoré časti Slovenska nebudú mať nejaké oddelenia. Alebo to urobíme riadenie, ako to napríklad urobili v Slovensku alebo v Dánsku. A, a, povieme teda, že nejaké základné parametre, čo, čo, aký nárok vlastne ten pacient má mať. No a to je tá filozofia toho, že hovoríme pacientovi, že musí mať nejaké základné dojazdy, musí mať nejakú kvalitu a hovoríme mu, aký personál, aký, aké vybavenie, aké počty výkonov tam majú byť. Takže ja si myslím, že v tom je hlavne aj tá reforma prelomová, že poprvé stabilizuje ten systém v tom, že nebudú nám tu živelne zanikať v rôzne nemocnice a po druhé vytvára už nejaký nárok pre pacienta, lebo hovorí vlastne, že aj čakacie lehoty určuje. Hovorí, ako má mať kvalitu, kto sa má o neho postarať, ako ďaleko od bydliska má mať tú samotnú nemocnicu. Áno, ale v zásade teraz, keď idú predčasné voľby, alebo teda možno budú predčasné voľby, nevieme to ešte najisto, ale už o tom hovorí vlastne Boris Kolár, bez ktorého sa nedá vládnuť do, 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 riadneho, do riadnych volieb. Tak v zásade videli sme Borisa Kolára, ako chodil po regiónoch a kampaňoval už v tých nemocniciach proti tej reforme v minulosti. Čakáme, že zrejme v tej predvolebnej kampani sa stane niečo podobné, že budú chodiť politici po regiónoch a hovoriť, že u nás v meste má zaniknúť toto a toto oddelenie. Nemyslíte si, že toto môže úplne prekaziť tú reformu, že jednoducho bude to témou kampane, že napríklad v revúce zanikne to v Trebišove iné, v Osvidníku tretie a že všetci politici, ktorí nejakým spôsobom budú chcieť zastupovať tých ľudí v regiónoch, budú bojovať proti tomu, aby tie veci tam zanikali, lebo na základe tej reformy tie uh, niektoré oddelenia budú sa zlúčevať a budú zanikať. Vy hovoríte, že teda nebude to na divoko, bude to kontrolované, ale zanikať budú. Áno. Uh, ja by som to skôr nazval, že transformáciu, pretože o čom, v čom sa zlepšila táto reforma, ktorú sme vtedy urobili s môjim tímom, bola v tom, že, uh, že ten, tá tá, tá s ratifikáciou, ktorá tu ešte bola, teda za Smerákov, ktorí ju v súčasnosti kritizujú, tak sa posunula o niekoľko krokov výrazne kvalitatívne vopred. Napríklad tým nemocniciam, ktoré sa budú mať transformovať na tú nižšiu úroveň, tak im automaticky napríklad necháva peniaze. Hovorím, že, že vy keď sa budete musieť transformovať, dajme tomu, že niektoré veci robíte teraz vložkou chirurgicky, ale medicína už natoľko pokročila, že vám bude stačiť možno jednodňová chirurgia, tak zároveň aj ten zákon im garantuje, že im nechá na, na prechodné obdobia peniaze od poisťovní. To napríklad predtým nerobili nerobili napríklad to, že nepridali vôbec k tomu tú ambulantú reformu. Čiže nejaká snaha, ako keby, že zároveň aj riešiť ambulancie tu je, aj keď máme dlhú cestu pred sebou. Chápem, ale toto a zá, a zároveň, to a ta... vidí ten občan, no, pretože a... ten občan možno uvidí to, že v tej nemocnici, ja neviem, teraz v nejakom okresnom meste, mal doteraz plnohodnotnú nemocnicu, alebo teda s tými rôznymi oddeleniami od ginekológie po, ja neviem, ortopédiu a zrazu tam bude len geriatria. Ano. Toto je, toto je, podľa mňa, že ten, toto je to nebezpečenstvo populizmu. Lebo Boris Kolár to nerobil len pri samotných nemocniciach. On to robil aj pri súdoch. A rovnako to vieme robiť aj, ja neviem, pri okresných úradoch alebo pri niečom inom. A je samozrejme, to je najjednoduchšia pozícia politika podľa mňa, že prídem za občanmi a poviem im, že tak ja vám tu niečo nezruším, ale zároveň im nepoviem to B, že naozaj, že tá kvalita tej zdravotnej starostlivosti nie je dobrá, a ja sám by som si nedal do tej vašej nemocnice príbuzného ležať. Oveľa radšej by som, dajme tomu, cestoval 10-15 minút autom do kvalitnejšej nemocnice a povedal, že a máte, dajme tomu, ja neviem, o 10-20 väčšiu šancu na prežitie alebo na, na menšie komplikácie. Ja úplne chápem, prečo Boris Kolár toto robil, pretože to boli lacné politické body pred komunálnymi voľbami. Zároveň si získaval spojencov, teda v regiónoch a slubovali im teda ako keby veľmi populistické sluby o bojoch za nemocnicu a podobné veci. A nikdy si neurobil tú námahu, aby vlastne ako kebyže s, tou, s, tou, s tým rezortom ťahal za jeden povraz a ukázali a vysvetlili tým občanom, prečo je to, prečo je to potrebné. Keď sa pozrieme na tie reformy, čo sa diali napríklad v tom Dánsku, tak tiež tam bol veľký odpor voči tomu ale vtedy keby sme videli aj tú vyvinutosť toho politického leadershipu, že, že naozaj ťahli za jeden povraz a vysvetlovali občanom, prečo je to dobré. A ja rovnako občanom teraz vysvetľujem a, a, snažím sa to teda tiež povedať, že áno, môže sa stať, že, že nemocnicu máte teraz doslova za rohom, 10 minút za, cez ulicu. Ale zároveň vám ten zákon garantuje, že do 30 minút sa dostanete k najbližšej nemocnici. A keď máte plánovaný výkon, lebo tu sa naozaj bavíme o plánovaných a a keď máte plánovaný výkon, na ktorý možno idete na operáciu raz za 10 rokov, za 20 rokov, niekto ide raz za život, tak oveľa viac sa oplatí cestovať o polhodinu dlhšie alebo o 15 minút dlhšie oproti tej súčasnosti, keď to znamená to, že máte väčšiu šancu na prežitie, väčšiu šancu, me, me, väčšiu šancu na menej komplikácií a väčšiu šancu na celkovú kvalitu. Pretože je to prirodzené, že občan bude hodnotiť kvalitu zdravotníctva niekedy možno podľa toho, ako je pekná nemocnica postavená alebo ako sa správa personál, ale v skutočnosti je kvalita zdravotníctva dôležitá v tom, ako vás ten lekár zoperuje na tom stole. Či má dostatok výkonov, či má všetko vybavenie, čo potrebuje a či má teda ten odborný support a celkovo, čo k tomu patrí. To urozmiem. Či vás nebude musieť operovať zase niekto iný druhýkrát, lebo ten prvý to neurobil dobre. A predražuje ale... to systém, ano, robí to komplikátne. To rozumiem, ale opýtať sa chcem niečo iné. Vy ste v zásade uh, prišli z ministerstva, uh, teda z ročnou pauzou, ale do opozičnej politickej strany a teraz v predvolebnej kampanii, uh, možnej, budete vlastne hovoriť, že vláda to robí dobre? Uh, ja si myslím, že, pozrite, že to, toto je podľa mňa rozdiel medzi progresívnym Slovenskom a tým, čo tu ako keby že vidíme teraz v súčasnosti. Ja keď vidím, že niečo, a to sa netýka zdravotníctva, a to je tá konštruktívna politika nepopulistická. Keď vidím, že niečo robia nejakí politici dobre, ja si myslím, že je ich teda ako šafránu tu málo, treba ich v tom podporiť. A napríklad, ja keď vidím, že, že toto ide dobrým krokom, akože bolo by to aj pokrytecké, odo mňa hovorí niečo, na čom som pracoval, že to je zlé. Samozrejme aj tá implementácia, ktorú ja už nevidím, môže byť ako keby, že môže mať rôzne formy. Takže keď ja na, samozrejme uvidím, že niečo ide možno zlým smerom, tak nebudem sa bať ozvať. A zároveň ako keby, že myslím si, že by bolo absolútne pokrytecké politikov, ktorí sa snažia robiť si svoju robotu, akobyže píchať do chrbta nejakou pomyslenou dýkou len preto, že som opozičník. Takže tá otázka stojí, budete vlastne chodiť po tých regiónoch predvolebnej kampanii a v tých regiónoch, kde ja... bude ministerstvo rušiť nejakú nemocnicu, tak im budete vlastne vysvetľovať, že Lengvarsky to robí dobre. Ja, ja už nestojím za tými konkrétnymi rozhodnutiami tej mapy. To už má čisto v rukách teraz môj bývalý kolegovia. Ja už teda nevidím ani tú samotnú analytiku. Ale keď sa ma niekto spýta, že, či si myslím, že táto reforma je dobrá, že sa budú niektoré nemoci sa musieť transformovať alebo redukovať na nižšiu úroveň, tak nemám problém to obhajiť a povedať a vysvetliť aj občanom, že prečo je to potrebné. Samozrejme, nebudem sa s nimi vedieť baviť o tom, že pozrite, toľko to výkonu máte v tejto nemocnici, lebo už v tých dátach nie som a nevidím to a už tieto rozhodnutia robia samozrejme na ministerstve mimo mňa. Ako máte vlastne v progresívnom Slovensku víziu pre zdravotníctvo? Čo je to progresívne zdravotníctvo? Uh, Keby som to mal nazvať že veľmi všeobecne, tak si myslím, že je to že európske moderné zdravotníctvo. A tým pádom to znamená, že aj inšpiráciou nám budú tie naj, najvyvinutejšie zdravotnícke systémy, teda Pre, na západe. Skúsme konkrétne, aby a, si to teda človek vedel predstaviť, nem, nem, že keď príde do ambulancie, či bude uh, tam mať časenku a bude musieť čakať presne. 6 hodín, alebo to bude inak. Presne. To bude? A, no A k tomu sa idem práve dostať, že to, to nadvezujeme na tú debatu, ktorú sme mali na začiatku. Ja si myslím, že zdravotníctvo by nemalo byť orientované na pacienta, už vôbec by nemalo byť orientované primárne na, na, myslím, na pacienta, ako keby, že, ktorý už leží v nemocnici. Na nemocničného pacienta by nemalo byť orientované zdravotníctvo. Zdravotníctvo má byť orientované v najnižšom leveli už na ambulantného pacienta a ideálne má byť orientované na človeka, ktorý sa ani pacientom nestáva. A z toho vychádza to, čo sme sa presne na začiatku bavili, že ja nemôžem podporovať nemocnice na okor ambulancii, pretože potom mi to v dlhodobom horizonte môže vytvoriť to, že... Budem tu mať naozaj nedostupné ambulancie, alebo dostupné len, keď niekto bude teda si zaplatiť nejaký poplatok, tak sa dostane do tej ambulancie a bude mať preťažené urgenty, bude mať preťažené nemocnice a bude mať preťažené sanitky. K tomu podľa mňa my smerujeme, ak budeme ako keby, že veľa zdrojov liať do tej tých, do tých nemocničnej starostlivosti. A že ešte... Takže ký... presmerujete, zoberiete nemocnice a... Ja si myslím, že v dlhodobom horizonte, keď sa budú pridávať peniaze, nám tu starne populácia, budeme mať oveľa väčšie nároky, tu, sa, tu, tu, tu si musíme upraviť jeden mýtus, že... Tu, ten objem peniazy, ktorý máme v zdravotníctve, v ďalších rokoch bude nedostatočný. Aj oproti krajinám ostatným to vidíme, že oproti takému Holandsku dáme o 4 HDP, oproti Česku 2 HDP. Ja hovorím, že tie peniaze, ktoré sa budú v budúcnosti pridávať, ktoré sa nevyhnutne budú musieť pridávať, tak budú, budeme musieť mať nejakú stratégiu smerovania. A ja hovorím, že v prvom rade je nutné výraznejšie podporovať ambulancie. Ale nielen finančne, ale aj koncepčne. Povedať, čo majú robiť. E, možno vytvárať nové koncepcie, nové platby, viac personálu do smerovať. Ja si myslím, že absolútne nevyhnutné na to, aby nám fungovali ambulancie, nejaká personálna stabilizácia personálu. My tu napríklad nemáme stratégiu personálu. My nevieme nijak ovplyvniť ako štát, aký medicín nám výjdu, na čo sa budú špecializovať, do akých ambulancií pôjdu, či pôjdu do nemocníc. Tí krajiny toto všetko majú zmáknuté, majú nejaké predikcie. NKU to veľmi kritizuje. Ale viete to nejako spraviť, aby sme boli teda konkrétni, viete, nejakým spôsobom prinútiť medika, ktorý práve skončil medicínu, že ty nebudeš chirurg v nemocnici, ale budeš... Tých riešení je viacero. Môžete byť... Prístup, ja aj teraz nehovorím, ktoré zvoliť, na to majú byť práve tie odborné diskusie aj, aj s tými, ale poviem tie možnosti, ktoré, ktoré zvažujeme. Zvážujem, Môžete ísť priamo hovoriť ľuďom, ako, ako to napríklad bývalo v nemeckých hovoriacich krajinách že tí najlepší si prví vyberajú, dajme tomu, špecializačné štúdium, keď vychádzajú. Že máte obmedzený počet, máte z klauzus, ako dajme tomu pri notároch, nejakých, na základe toho, čo štát povie, aké špecializácie potrebuje, a tí najlepší si vyberajú prví, e, do, do, do aké špecializácie pôjdu. Potom to viete obmedzovať napríklad aj cez zdroje. Že tu to, to, vás že... zastavím. Najlepší, povedzme, si vyberú najlukratívnejší odbor, nejakú plastickú chirurgiu alebo niečo také a vlastne pri tých, no, ja, ja, to, kde je to menej atraktívne. Ja nehovorím, že to... Tým, to je to definitívne riešenie. Potom máte viacero možností napríklad cez financie. Poviete, dajme tomu, ako teraz vidíme, že budem financovať len toľkoto a toľkoto ambulancii. A to znamená, že keď bude niekto ďalší chcieť prísť a povie, že chcem si otvoriť, dajme tomu, ja neviem, desiatú plastickú chirurgiu v okrese, ale potrebujem ich tam len osem tak nedostane na to peniaze, pretože potrebujeme viac tie peniaze, dajme tomu, na všeobecnú ambulanciu, alebo na neurológiu, alebo podobne. Takže máte týchto, týchto ako keby, že reguláčnych nástrojov viac, ale ešte predtým si musí vôbec štát povedať, my tu vôbec nevieme, koľko chceme sestier, a chce, koľko chceme lekárov, ako chceme špecializácie. Keď sa bavíme s komorou sestier, tak tá tvrdí iné čísla, keď sa bavíme s ministerstvom, to hovorí iné čísla, a keď sa bavíme s odborármi, alebo pozorujem sa na porovnanie, tak vidíme iné čísla. No, ale to možno súvisí to... aj s tým, že teraz sa tie nemocnice budú transformovať, čiže sa to nejakým spôsobom utrasie, uvidí sa, koľko treba v ktorých oddeleniach, keďže tie budú zanikať, zlučovať sa a tak ďalej. Čiže toto je asi otázka budúcnosti. Ale, to, čo ale, sa ale, vlastne... ale, ale, čo je na, čo najdôležitejšie, to ja ešte dodám poslednú vec. Najdôležitejšie je podľa mňa venovať sa, ja to nazývam, že zdraviu, nielen zdravotníctvu. Napríklad verejné nejaké osvetové programy, zdravovýchova, školské sestry, toto sú všetko veci. Napríklad teraz pandémia... To, to je prevencia, zase. to je tá prevencia, ale tá, tá, skutočná, napríklad máme tu veľ, úrad verejného zdravotníctva. Veľmi sa zdeformoval pohľad na úrad verejného zdravotníctva počas pandémie z toho dôvodu, že to sú len hygienici. Skôršie si to nie sú hygienici, to sú verejní zdravotníci, ktorí chodia na školy, robia osvety a teraz ako keby, že idú do práve proti tej pandémii. Ja si myslím, napríklad jedna z vecí, ktorá by bola dôležitá, bolo napríklad, urobiť úplne novú koncepciu úradu verejného zdravotníctva po vzore západných krajín a pozerať sa na to, ako vieme našich hygienikov, respektíve verejných zdravotníkov využívať na nejaké semináre v školách, na, deti, na učenie detí o zdravej strave. Áno, pozerať je, sa je na to, čo jedia v školských jedálňach. to, čo sa vás chcem opýtať, ale momentálne záťaže. Obštúčne je, choroby plus prebačte, akože fabriky. V zásade to, čo ste už naznačili, že teda štát nejakým spôsobom určí, koľko ambulanci bude napríklad tej plastickej chirurgie, ale veď my tu máme aj súkromné zdravotníctvo. A tá debata celé roky je a je aj politická, ideologická o tom, že do akej miery tie zdroje by mali byť smerované do súkromných rúk, pretože niektorí aj politici tvrdia, že vlastne verejné zdroje z verejného zdravotného poistenia by nemali ísť napríklad súkromníkom niekam do pen lebo to je uh -huh. najväčší poskytovateľ, uh -huh. ten a, súkromný zdravotnej starostlivosti. No, niektorí by chceli zakázať zisk zdravotných poisťovní, iní ho regulovať. A, kde stojí progresívne Slovensko v tomto? Má byť a, a, súkromný zisk v zdravotných poisťovniach, alebo teda súkromné Pobe zdravotné poisťovne. A, a následne potom, napríklad pán Vysolajský, keď stal tu na vašom meste, uh -huh. mi povedal, že v zdravotníctve je vlastne peňazí dosť, iba idú do vrecka súkromníkom. Súhlasíte s tým? Nie tak úplne a teraz dám tiež disclaimer, že hovorím svoj osobný názor, pretože tie programové debaty práve teraz budú, keďže som dneska vstúpil, tak dneska ešte budú prebiehať. Ale keď sa pozrieme na samotné ambulancie, všetky tie ambulancie sú súkromné. Znamená, že že ani napríklad v prípade ambulancii nemôžeme ani povedať, že nechceme tu súkromníka. Čiže my ja, či... potrebujeme súkromníkov v zdravotníctve, otázka ja, je, koľko myslím, že áno, im ide áno. zdrojov? a či, je to, je, keď otázka, som, keď či ma, je to, Penta alebo či je keď to Keď sa ma pýtate konkrétne súkromník? na Pentu, tak si myslím, že Penta je negatívny vplyv na Slovenské zdravotníctvo, aj v zálon povesť. ale máme tu aj iných súkromníkov, presne druhá veľká nemusí je napríklad AGEL. Všetky ambulancie sú, ne, sú súkromné. Ja čo si myslím a je to tá najhlavnejšia debata, že myslím si, že štát musí vedieť stanovať pravidla v tom sektore. A to sa týka toho, koľko máme presne mať, dajme tomu, to, to, sa deje pri tých ambulanciách, teraz napríklad všeobecného. Hovoríme, že štát konečne prvýkrát teda, e, vypočítal, že koľko nám chýba všeobecných lekárov, to sme dovtedy nevedeli. A na základe toho vie napríklad smerovať aj tie peniaze a povedať tým samotným poisťovňam, že pozrite, tak e, neexistuje také niečo, že my tu potrebujeme 100 ambulancií a vy máte zazmluvnených len 80. Takže tu, tu, musíme nejakú reguláciu zasiahnuť, aby ste ich naozaj zazmluvnili minimálne 100. A vy už si vyberte, že či ich zazmluvníte 110 alebo 120, keď chcete znižovať, ja neviem, alebo zväčšovať ďalej kvalitu. Rovnako je to podľa mňa... zisk zdravotných poisťovní, ale by ste im nariadili Ma presne, ho, čo aj, majú robiť. áno, presne tak, že, že ja si nemyslím, že zisk sa dá kompletne zakázať, ale myslím si, že nemôže byť neohraničený a nemôže byť na divokom západe. Myslím si, že, že musia mať nejaké, a to teraz som videl aj zákon v parlamente, neviem ešte ako dopadol, nejaké pravidla základné určiť. Napríklad, keď uvidím, že poisťovňa si nesplnila svoju úlohu, ktorú ako štát dávam a hovorím že potrebuje mať 100 pediatrov v nejakom okrese alebo v nejakom kraji

a, a ty pediatri tam nebudú, tak nevidím, prečo by si mala odčerpávať zisk, ak si nevedela splniť svoju základnú povinnosť. Takže zisk musí podľa mňa v tých poisťovniach prichádzať aj pod určitými pravidlami a určitými povinnosťami. A to je oveľa dôležitejšie. To je to oveľa dôležitejšie ako otázka, či máme 2, 3, 4 alebo koľko zdravotných poisťovní, či máme súkromné alebo štátne ambulancie. Je oveľa dôležitejšie, že či štát ich vie efektívne regulovať a ukázať a povedať, čo chcem s tým zdravotníctvom mať za 10-20 rokov. Povedali ste, že PENTA má negatívny vplyv na slovenské zdravotníctvo, ako ste to mysleli? No jednoznačne na tú účtovnú operáciu, ktorú urobila aj v minulosti. Ja si myslím, že, že už len to vrha na ňu tieň a podozrenia. Konkrétnejšie, aby, sme, aby každému... Z dôverov, z znik vznik, samotnej dôveria tých vyše 400 miliónov. Ja si myslím, že žiadny súdny človek to nemôže označiť za pozitívny vplyv. Myslím si, že to aj aký, ma, aký majiteľ tam bol a aké podozrenia okolo neho sa odohrávali a, a, vyšetrovania tu boli, tak si myslím, že toto je jednoznačne ako keby, že vrha Vrha, že veľmi zlý cieľ na súkromníkov. No, myslíte pána Haščáka, zrejme, no, áno, ale no, to no. všetko je minulosť. Vy ste tu ano. pomenovali nejakú účtovnú operáciu no a práve, z minulosti, práve, ale... A... Aký, a sa čo zlé priniesie do budúcna, keď Penta bude ďalej pokračovať, napríklad v nemocnici na alebo v, v iných no. biznisoch zdravotníckých. No, ak sa, stane, ak sa stane to, čo hovorím ja, že štát naozaj bude zodpovedným regulátorom, tak si myslím, že, že to, je, to je úlohou štátu, aby, aby to držal v medziach. Minulo samozrejme, ako keby, že už veľmi nevieme zmeniť, ale je našou psov povinnosťou ako politikov postarať sa, aby takéto excesy sa nediali v budúcnosti. Takže aj tá samotná reforma nemocníc, myslím, že že konečne prichádza ako keby, že aj, aj... Ona nereguluje len štátne nemocnice, ona reguluje aj súkromné nemocnice a hovorí im, čo majú robiť. A ja si myslím, že toto je správny smer a toto musí ako keby že aj v ostatných oblastiach, v ambulantných, postupne aj k špecializovaným ambulanciám, jednodňové chirurgie, vyšetrovacie zložky, laboratória. Toto, čo sme tu my nastavili, tú filozofiu, tak v nej sa dá podľa mňa aj do budúcnosti pokračovať. Ešte mám poslednú tému a vznikla analýza, ktorej hlavným autorom je pán ktorý hovorí o tom, že počas pandémie Covidu malo Slovensko oveľa viac umrtí, ako mali iné krajiny pri rôznych prepočtoch. Dokonca, že keby sme mali napríklad opatrenia, keby sa naši politici správali tak, ako dámsky politici mali by, mohli by sme zachrániť 21 tisíc životov. Podobne to porovnával pri krajinách ako Fínsko, Írsko a tak ďalej. Máme tu Nemecko. V porovnaní s Nemeckom, keby sme mali opatrenia a politiku ako Nemecko, zachránili by sme 18 tisíc životov. Myslíte si, že tieto čísla sú realistické? Že títo ľudia by ešte mohli žiť, keby sme mali politikov ako v Nemecku alebo v Dánsku? No, som sa, že nevidel som tú analýzu, takže počujem o nej teraz prvýkrát, ale... Čiže tie konkrétne čísla vám neviem úplne verifikovať, ale myslím si, že ten trend je správny, že, že dovolil by som si súhlasiť s tým trendom, že, že vzhľadom na to, ako bola chaoticky riadená pandémia, ako, ako sa tu, a hlavne keď sa dostávam aj k tým ambulanciám, ten nefungujúci problém, za čo sú podľa mňa zodpovední ministri, by som ich vedel do 20 rokov dozadu napočítať tak myslím si, že kombinácia tohto, tej slabej ambulantnej primárnej sféry, na čo využívali ostatné, čo napríklad Dánsko je veľmi silné, a ten, ten chaos podľa mňa toto spôsobuje, že ten trend áno, že je takýto. No ale v tom prípade hovoríte opak vlastne ako tá analýza, pretože tá analýza v zásade nepriamo pomenúva, že zodpovednosť za tých, tieto umrtia majú pani Matovič s pánom Krajčím pretože príjmali chaotické rozhodnutia. To je, to je jeden z tých aspektov. Ja ano, hovorím, že... Nevhodná komunikácia tlačovky, to im tu konkrétne vyčítajú, ja to uh, vlastne pozerám z týchto porušovanie, opatrení politikmi. Ano. Tvrdý lockdown prišiel neskoro, falošná dilema, plošné testovanie versus lockdown. Ale vy hovoríte, som... že za to uh, vlastne môžu aj tí predchádzajúci ministri zdravotníctva, ktorí nenastavili tie ambulancie ano. tak ako v Dánsku? Áno, Rozdiel, rozdielme, si, rozdielme si to na dva tie piliere. Ten prvý pilier je presne toto, čo hovoríte. To je to cha chaotické riadenie pandémie a s tým absolútne súhlasím, s tým, čo tu bolo povedané. Ale ja, čo tu hovorím teraz, je ten druhý aspekt, že tá pandémia len odhalila do naše zdravotníctvo, aké má chyby. Mali sme tu problémy s anesteziológmi. Naozaj tie ambulancie to nestíhali. Jedna vec je to, že či im dali dostatok peňazí, vedeli im dostatočne rýchlo zabezpečiť nejaké prostriedky, ale to, že sme mali prestarnutých starších lekárov, ktorí napríklad boli veľmi rizikoví byť v prvej línii, to, že sa tomu nikto predtým nevenoval, aby, aby omladil e, ten lekársky stav, to, že sa nikto nevenoval tomu, aby sme mali viac ambulancií. Napríklad u nás je len 9% všetkých lekárov, všeobecných lekárov. Keď sa pozrite do Holandska, tak tam je to až 46%. Izrael, to, to je, to je to 30%. My máme strašne podhodnený ten stav. Takže Jedna vec je podľa mňa chaotické riadenie pandémie, čo sú títo ľudia podľa mňa za to jasne zodpovední, lebo nikto iný vtedy nedržal opraty. A druhá je podľa mňa, že, že, že dlhodobo tu ministri ignorovali výraznejšie napumpovanie zdrojov, ideí a naštartovanie ambulantného sektora. A keby sme, ja to teraz neviem vyčísliť, lebo nevidím tú metodológiu, ale samozrejme, že keby sme mali aj funkčnú tú ambulantnú starostlivosť takto chaotické riadenie a tie sputníky, čo sme tu a tie atomovky v plošnom testovaní, samozrejme tiež by to spôsobilo veľký chaos a tiež samozrejme by, by, tam bolo množstvo umrtí, ktoré by sme vedeli zabrániť. No ale predsa len je vôbec realistické niečo také, že sa dalo predísť 20 tisícom umrtí, pretože tu pri tom porovnaní s tým Dánskom v tej tabulke vlastne my sme mali celkové nadúmrtia podľa tejto analýzy 26 tisíc a z toho 21 tisíc životov sa dalo zachrániť. Podľa, mňa, podľa vás je to vôbec realistické, že sa dalo zachrániť takéto vysoké percento ľudí pred úmrtím na COVID? Ja naozaj, akože vidím tie čísla prvýkrát, takže k tej metodológii sa nechcem úplne vyjadrovať. Ja jediné, čo viem tuto konštatovať, že ten kvalifikovaný môj názor je, že ten trend je správny. Že áno, dal sa množstvom mŕtiam, ale nedovolím si povedať v tisíckach, koľko to bolo, pretože on ma na to samozrejme, ako pozerám, že celú štúdiu urobenú. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.